vieme, že čo bola vojna. Ja som ako 4,5-ročný chlapec ušiel istej 100% poprave. Istá 100% poprave. Nebyť, je to irónia, ale je to tak. Prežil som pre brinzové halušky. Zachránil mi život ako 4,5-ročnému chlapcovi brinzové halušky. To je všetko. Ďakujem. Pochádzam z tejto obci v Dúbravách. Narodil som sa 1. marca 1940. Pochádzam z chudobnej rodiny. Rómskej. Otca mi zobrali Nemci aj ostatných 14 Rómov z Dúbrav Nemci. V novembri 1944. Ostal som najmenší, najmladší. Mal som 4,5 roka. Moje detstvo bolo také rôznorodé. Keďže sme ostali traja chlapci nažive, aj s matkou, keď som dospel do 7 rokov, išiel som pásť kravy na Holcovom majeri. Keď som dospel po vychodení školy, som sa išiel vyučiť ako baník do železorudných baní v Sýrku. Od 54. do 56. roku som sa učil ako baník v Sýrku. Keď som vychodil tú školu baníčku, mal som 18 rokov, tam sme musel som robiť ako na ďalšie 2 roky. Tak som potom nastúpil na vojenskú základnú službu v pohraničnej stráži v Vaši. Tam som bol zase vybratý do poddôstojníckej školy a mal som hodnosť četára. Bolo to veľmi zaujímavé na tom, že vždy ten môj život ako keby bol riadený zhora. Ako keby niekto povedal, no Paľo, Klinec, keď žiješ, tak ale dokáž, že ten tvoj život nebudeš premárniť hociako, ale uč sa. Po základnej vojenskej službe som sa zamestnal v železnici. Robil som ako začiatočník na 3. hospodárstve, 3. dištancii zvolen. Urobil som si pracovné skúšky, robil som pochôdzkára. V roku 1944, keď bolo potlačené povstanie, traja naši takí mladší chlapci boli partizáni. Oni pri potlačení Slovenského národného povstania zišli z Poľany dolu, prišli povedať ostatným, že partizáni nahali na Poľane mesko. Aj také. No, tak títo chlapci zišli dolu z Poľany a išli si zobrať či už tú hovedzinku, alebo bramčovinu, proste nahali tam partizáni. No a
ako náhle prišli dolu, miestna organizácia Hlinkovej gardy, ktorá pôsobila v Dubravách pod vedením učiteľa Maloveského a ostatných občanov, ktorí pôsobili tej organizácii Hlinková garda, sa zišli a keď Nemci prišli sem, tak okamžite ich upozornili, že títo Rómovia sú partizáni a pôsobia ako partizáni. To znamená, že Nemci okamžite 26. novembra 1944 ráno o 6 hodín, o 5:30 presnejšie, dali zobudiť všetkých Rómov a povedali im, že budú nejakú robotu vykonávať, že není treba sa báť, že toto a toto a hentoto. Dobre, tak im uvedeli Nemci, ako ich postavili do šoru tých cigánikov našich, ešte im títo muzikanti, tí Nemcom aj hrali. Tuto hneď, ako je tá záchranka tuto na ceste, tá odbočka, tak tam, ako sa, taký názov Pažiť. Na tejto Pažiti im naši klincovci to boli veľkí muzikanti. Obrovskej kvalite. Tak im ešte hrali a potom ich všetkých zobrali a odvliekli ich do synagógy. A tam boli aj cez noc, do 27. 28. ich všetkých, čo boli pochytaní aj partizáni z okolitých dedín a z Polany, všetci boli tam zúčastnení v tej synagóge, bolo ich okolo 75, bol tam aj doktor Zubár, čo bol aj Žid, tak aj ten, tak ich zobrali všetkých 74 či ako tam boli a odvlekli ich pešo do Zvolena a boli odvlečení do zámku vo Zvolenie a 29. do obedňajších hodín údajne nosili tam nejaké dvere a okná, tí naši klincovci. No a potom boli popravení gestapom 30. novembra 1944 nad ránom. Ten, čo hrobár, čo tých mŕtvych pochovával, tak pozeral cez škríbeľ, tam na tom židovskom cintorine, tak tam pozeral cez tú škríbeľ, ako kričali tí naši otcovia: s Bohom, žena moje, deti moje, s Bohom, už neprídem, deti moje, žena moja, s Bohom. Tak tento pán to všetko sledoval a počúval, keď ich títo Nemci popravovali. Niektorým hovorili, že tomu Joškovi, čo bol najhlavnou partizánov, aj Samko a Janko, všetky tí chlapci boli, títo traja, zaživa oči vybrali oko a jazyk odrezali s bajonetom. Lebo sa chytili do nich, do tých Nemcov. A boli takí prvky, tí chlapci, mladí, mocní. No tak boli popravení. Ja môžem len čerpať to, čo bolo povedané. Čo povedali, brat Jano,
pred 2 roky. Mal 84 rokov. Dožil sa pekného veku a bol to výborný muzikant. Výborný muzikant. To je tak, že môj brat Jano, on bol ročník 29, no a vo vojne mal 13 rokov. Hej. Tak on nebol zobratý medzi tými 14 rokmi, lebo Nemčúri brali od 14. Od 14 rokov a hore, ako sa hovorí. Tak on ostal nažive. No a on už v tých svojich rokoch začínal chodiť za frajerkou, za svojou ženou, za Aničkou, v Piešti. No a tak už on vtedy, keď boli otca zobrali, tak bol odídený a on ani nevedel, na druhý deň potom prišiel, keď už otca zobrali, aj ostatných našich Romov, Lincovcov. No a aj on sám dosť mal ten svoj pestrý život tým, že Nemci ho zobrali, odviezli ho na Poľanu a potom na Poľanu ho zobrali tam, aby aj viacerých z Dúbrav, takých tých mladších, čo chodí do školy, toho učiteľa, toho Maloveského sa spýtali, že koľko má v triede chlapcov ešte takých a takých, no tak im povedal. No a medzi ním bol aj Janko Klinec. Medzi tými mladíkma a títo chlapci boli odlečení na Poľanu tým, že tam budú robiť poriadky, čo ponechávali pri posledčení Slovenského národného povstania partizány. Jano brat, ten vedel veľa. Ten vedel o tom, o živote a otca a vôbec takto predával mne, hovorí mne. Otec bol taký a taký, otec vedel husličky robiť, otec vedel zapriehať, či voly, či kone, vedel kosiť, poznal poľnohospodárske roboty absolútne 100%. A otcov otec bol gáčo. No, čo vám poviem. No tak možno viete, tie gény ostali aj v tom bratovi, aj vo mne niečo ostalo, že keď žiješ, tak už rob to takto, aby to bolo po tebe vidieť, že čo si, že niečo máš, že si niečo dosiahol. Otec to bol kontrabas, basista, hovorím. No, Strik Peter to bol predník, Joško ten partizán, to bol predník, Strik Martin to bol kontráž, violista a takto, no. Ostatní tiež tí chlapci, tej Vilmininy chlapci, ona mala tých detí 6. Jej muž bol 57 rokov, keď ho zobrali Nemci. Bol najstarší zobratý. Otco bol narodený v 1904, čiže mal 40 rokov, keď ho zobrali.
Matka, no. Matka, keď už z otca zobrali, tak ona chodila na ten Holcov Majer, ako robiť sezónne roboty. No a ja som chodil pás kravičky a ona chodila krumple vyberať, keď boli krumple, bolo sena robota, keď bola žatva, žatevné roboty. Ja som, keď sa kravy dobre pásli, tak som odbehol, materi som robil povriecla. No. Viem orať, viem pleškovať, viem zapriahnuť kone. Takže tá mama tiež chodila živili sme sa tak, aby sme mohli vyžiť. Žilo sa tak ako z ruky do úst, viete. No ale sme žili, skromne sme žili, ale žili sme. Mama bola kuchárka, vynikajúca kuchárka. To svedčí aj o tom Nemšorovi, keď mu dala jesť tie halušky, tie brinzové halušky. Verte mi, alebo nie, mama, keď to vravela, ten Nemec, syn môj, ten sa zapotil. Pri tom jedení tých halušiek, ten sa zapotil. Ja som sa aj usmiel. Mama, to no vážne, Marko, vážne, syn môj, je to tak? A ona, potom aj ostatné ženy, aj tam na tom Holcom Majere, kde chodí, tak vždy stará gazdina, poď Pavlina, poď uvariť kyslú polievku, halušky poď urobiť. Vždy navarila haluškov ona. Ráno, viete, keď sme išli kosiť, o 4. o 3. tamto pod kotelnice, tak sme museli ráno o 4. stávať. Kosu na plece a poďme. Mama potom, neviem, od 49. a 50. roku dostávala v Dovske. My sme sa ako siroty do školy, kým sme nevyšli do škôl. Do 18 sa, myslím, dávalo. Po 70, 70, 45 korún. 45 korún sa mi vždy dostávala sirotské na každom strane, čo sme boli. Žiano, ten bol už starý chlap, ten nie, ale brat Jožko. No, tento brat Jožko v 36. bol, už 4 roky bol starší odo mňa. Keď mi zobrali otca, 1944 v novembri 26. Ostal som 4,5 ročný. A mama povedala, že otec sa vráti. Všetci vravili, že idú robiť na roboty dáke a že sa vrátia. Že Nemci povedali, že vrátia sa. Dobre. Mama navarila halušky brinzové. No a tak. A v tom, ako pri obsadení Nemcami obce Dubravy, boli postavené stráže na jednom konci a na druhom konci. A títo strážnici však boli postavení jeden druhý, na druhý jeden, na druhý a tak. No a mama varila tie halušky a tomu Nemcovi, čo bol na tej stráži, zavoňali tieto brinzové halušky. No a mama, neviem, bola čo vyšla vonku a Nemec začal bajuzámi mykať. No a mama videla, postrehla, tak mu nabrala za plný tanier haluškov. Ten Nemec tie halušky, no, 5 minút ani to nie, mali v sebe. Zjedol a potom už sa títo Nemci zase vystriedali, jeden išiel na druhý koniec, ten hore, a ten, čo prišiel z hospodku, tak nás bez milosti, mňa, maminku a ďalšieho brata, nás troch zobrali. Tento Nemec nás zobral na 100% popravu. Na miestny cintorín v Dubravách. No a netrebalo to, neviem, ani pol hodina, keď sa dopočul, ten Nemec prišiel hore, čo mu mama dala halušky najesť, tak
pýtal sa tete Mariene, kde je mama, kde je mama, kde mama, kde s deťma, kde mama. No, že kolega zobral, išiel, ten Nemec neľutoval, rozbehol sa, takto, smerom na ten miestny cintorín a kričal nemecky, nesmieš zrobiť, to nesmieš, lebo akurát zobrali im otca, a to je katolícka rodina. Prosím ťa, Helmut, nesmieš. Čiže 100% istá poprava sa skončila. Decembra 2015 sme odhaľovali pomník na pamiatku rómskych obetí z Podpolenia 39 až 45 z Detvy, z Dúbrav, z Riňovej a z Vidľaša. Chcem vysloviť veľkú vďaku pani doktorky Kubanovej, pánu Arnemanovi a ostatným ľuďom, tým, ktorí pomohli pri tomto pomníku. Som úplne veľmi nesmierne rád a nech im slúži zdravia. Ďakujem. Chcem len v živote, aby som nevidel už to, čo som videl v Dúbravách. Chcel by som poprosiť tie deti, čo to robili, a nevedia, čo sa to hákové kríže, aby im rodičia pripomenuli, že čo tie krížové hákové kríže sú a čo znamenajú. Išiel som k lekárovi a išiel som na zastávku a tam bolo napísané cigáni do plynu. Všetky cigáni vešať a cigáni do plynu. No a ja som sa spýtal vnuka, tak ten mi povedal, starky môj, ja to viem, kedy to bolo. No minule som išiel za starostkou, povedal som jej toto, o tejto situácii, čo je. A ďalšie povedali, že ten chlapec istý, aj na kostole hákové kríže popísali, po kostole, po spodku. No, ale viete, toto je to, čo hovorím, že aj povinnosťou rodičov je, aby upozorňovali deti, že tie hákové kríže nám narobili veľké ťažkosti na životoch, na stratu životov. Že hovorí, 264 000 ľudí, Slovákov, zomrelo v druhej svetovej vojne. 264 000. Ak sa nemýlim, neviem, asi je to tak. Ak ma pamäť neklame. Takže je našou povinnosťou, aby sme svoje vnúčatá, svoje deti upozorňovali, že druhá svetová vojna bola označená veľkými stratami na životoch ľudí. Našich otcov, matier, synov. A to je výstraha, aby sme
nepodporovali nič také, čo by mohlo nenávisť medzi ľuďma byť. Veď sme ľudia, všetci sme sa z krvi. Ak sa nepohodneme dneska, kým žijeme a nedokážeme jeden druhým odpúšťať, tak to je o ničom. Musíme sa predniesť nad všetko a povedať si, veď aj Róm je človek, žije a žiť musí, takisto ako aj Gáčo.